Už nejaký ten čas sa zapodievam svojimi snami a ich rozoberaním, zistením významu a zistením, ako môžem ten sen použiť na svoj ďalší rozvoj. Pravdu povediac, svoj prvý senník mám niekedy zo 70. rokov. Vtedy slúžil viac menej len na to, aby som si zapísala, čo sa mi snívalo a potom spätne, s odstupom času som sa snažila zistiť, že v ktorom obraze sa skrývala aká informácia, no väčšinou to bolo všelijaké také, ale neskôr som ho začala používať na to, keď som si vymýšľala príbehy, tak stadiaľ som čerpala inšpiráciu, pretože tie príbehy v snoch sú, povedala by som, dosť dobrodružné, aspoň v mojich snoch. A dosť hororové, aspoň v mojich snoch. No, potom niekedy v 90. rokoch som sa potkla o jednu veľmi dobrú knižku z tej z Michaelsovu, ktorá má jednoduchý a veľmi intuitívny spôsob narábania so snami, ktorý pozostáva zo 4 krokov. 4 kroky to by aj blbec zvládol. Takže ja som to zvládla. Potom som sa o to podelila aj s ostatnými. Nájdete to na mojej stránke Belangelo ako základy snov alebo niečo také. Proste je to verejne prístupný kurz a tam viete získať tento postup a keď ho začnete uplatňovať, dostávate isté informácie, s ktorými viete ďalej pracovať a viete ich použiť pre svoj osobný rozvoj. Som si myslela, až do nedávna. Nedávno sa mi začali snívať také všelijaké sny, kde bola situácia, o ktorej som si myslela, že ale tá je hlboko z minulosti, dávno spracovaná, ošetrená, tak prečo mi vlastne teraz zase vypláva na povrch? Ako znamená to, že niečo tam nemám doriešené? Nevedela som s tým pohnúť a z Microsofta tam nepomáha, pretože ona nehovorí, čo znamená, ale hovorí, ako pracovať s tým, čo sa vám sníva, aby ste zistili, čo to znamená. No a ja, keď som nič nevedela zistiť, no tak som ostala tak klipkať očami. Až do dnešnej noci. Dnes v noci sa mi zase niečo snívalo, nejaký horor. Alebo proste, no nebolo to ani strašné, nebolo to ani dobre, bolo to také nejaké, bolo to napínavé, bolo to dejové, utekalo sa tam a všeličo. Malo to jeden taký zvláštny znak a to, že v tom sne som bola, tuším, v kine a zažívala som to, v tom kine nejakú situáciu vo filme. Potom som vyšla z kina von, idem po ulici a odrazu badám signály, že takáto situácia sa práve začína skladať okolo mňa v tom mojom snovom živote. A ja som ten signál pochopila, zariadila som sa podľa neho, nepovedala som blbosť, ako to robím obvykle, ale proste zariadila som sa podľa neho, ustála som tú situáciu typu uragán. No, takmer som sa pritom utopila, na konci som vyplúvala strašné tony špinavej vody a podobné veci, čiže príjemné to nebolo. Ale hlavne ten pocit po zobudení, ktorý ma naučila z tej z Microsofta analyzovať, nebol veľmi dobrý, bol to zmetok. Ako, mohla by som byť na seba hrdá, že som to ustála, ale dokeľu čo zasa to moje podvedomie vyťahuje na svetlo Božie situácie, ktoré už sú dávno za nami, zabudnuté, okašľané. No a keď ja si neviem s niečím pomôcť, tak samozrejme aktivujem všetku tú svoju okrydlenú rotu. To znamená, že som si povedala a idem sa spýtať tej mojej podpornej energie si, že čo by na to povedali, čo to asi znamená. No, lenže už asi týždeň rozprávam s Gabrielom a Gabriel, aby upevnil to spojenie medzi nami, aby informácie išli hladko, tak ma odrádza od toho, aby som kontaktovala toho a hentoho. Minule som išla odpustiť Carlosovi, lebo som na neho bola dosť dlho urazená, asi 3/4 roka som s ním nekomunikovala. Um, a Gabriel vtedy povedal, dobre, ale budem pri tom. Takže stále ako keby mi držal chrbát.
No a aj teraz, jak ja som si už povedala, že idem do síť, tak on sa objavil a hovorí, vieš čo? Nie, spýtaj sa mňa. Ja ti poviem to isté, čo oni. Viem ti to vysvetliť. No tak som sa ho spýtala, že ako to s tým snom vlastne je. Prečo sa mi teraz snívajú veci, ktoré som považovala už dávno za ošetrené, vybavené a zabudnuté? Prečo mi to vypláváva teraz na povrch? Hovorí, ideš na to veľmi zle. Ideš na to egocentricky. Akože tebe sa deje. Nie. Čo si? Ty si energia. Voľne plynúca energia, ktorá sa cez deň sústreďuje na svet okolo seba a v noci potom ten jej fokus na svet hmoty popúšťa a spíš. Lenže celý deň, tým, že voľne plynieš, tak okolo teba idú a prelínajú sa všelijaké rôzne energie. Tým, že cez deň si sústredená tak silno do hmoty, tak si ich nevšimáš. Z celého toho spektra, ktoré tam máš, vyberáš len to, čo ťa zaujíma. A tieto veci sú podružné informácie, s ktorými nevieš, čo máš urobiť. Takže ich zahodíš. A ak si sa stretla cez deň s takou nejakou energiou, ktorá v tebe mohla aktivovať staré prežitky, je veľmi pravdepodobné, že ti ju podvedomie zase vyniesie hore. Ale ešte jedna vec. V noci sa s tebou deje to isté. Spíš, ale tvoje sny sú produktom toho, s akými energiami sa počas toho snívania stretávaš. Plynieš voľne a tým pádom niekedy sa taká energia vyskytne, niekedy sa vyskytne inakšia energia a tak ďalej. A tie energie ty registruješ presne takým spôsobom, akým registruješ aj channelovanie. Máš nejaký pocit z toho, ten pocit v tebe obnoví nejakú starú spomienku, ktorá sa spája s vysokopodobným pocitom a vyhodí ti ju na svetlo Božie, takzvané. To značí, že tvoje sny, to, čo sa ti sníva, je akoby inventúra tých energií, s ktorými počas dňa alebo počas snívania prichádzaš do styku. To, že pri spaní nie si sústredená dopredu do tej hmoty, ti umožňuje začať ich vnímať. A preto tie tvoje sny sú také všelijaké pozliepance zo všetkého, pretože buď cez deň si išla okolo podobnej energie, alebo v noci snívaš okolo podobnej energie a takto sa ti to do tvojho vnímania, do tvojho vedomia premieta. Tu som si spomenula na jednu vec, ktorú som sa naučila u Wendy de Rosa. Ona rozdeľovala našu pozornosť na prednú a zadnú. Predná pozornosť je tá, keď sa sústreďujeme dopredu, oči sú vpredu, uši sú dopredu nasmerované, nos, ústa, všetko je to dopredu. Ešte aj ten mobil, keď máme v ruke, tak je vpredu. A keď sa koncentruje naša pozornosť dopredu, tak začíname všetky tie mimohmotné signály vypínať. Všímame si len hmotu 3D a nič viac. Keď sa pozornosťou zakloníme dozadu, vzadu je náš channelovací priestor, teda priestor, kde sa spájame s tým zvyškom z nás. Tam dostávame intuitívne záblesky, tam dostávame tie naše pocity a tam sa zrejme rodí aj ten materiál, ktorý sa nám potom počas sna sníva v hlave. Takže Gabriel mi povedal, to nie je výpoveď o tom, že ty teraz máš tú situáciu riešiť, to je výpoveď o tom, že si okolo išla, okolo takejto nejakej energie, tá energia v tebe aktivovala spomienku na túto situáciu, ty si máš zapamätať, že si išla okolo tej energie a z nejakého dôvodu si ju zaregistrovala. Tá situácia, čo sa ti snívala, nemusí byť vôbec reprezentatívna pre tú energiu. Ten pocit, áno. No a v tomto okamihu mi zase doklikla ďalšia informácia, ktorú mám,
A tá sa už týka priamo channelovania. Niekedy, veľmi často, práve vtedy, keď robíme nejakú mechanickú robotu a vypíname myslenie, proste umývanie riadu je u mňa také typické, tak kde tu sa nám vynorí také, že Ferko mrkvička, alebo otec, alebo mama, alebo babka, alebo detko. A kto si, už si nespomeniem, kto presne, to vysvetľoval tak, že to sú okamihy, kedy sa nás dotkne energia toho človeka. A naše podvedomie ju okamžite spojí s tým človekom. Ona to nie je energia len toho človeka, ale je to energia a ten človek na nej často frčal. Do nášho života sa tá energia dostala s obrazom babka, detko, mama, otec, brat, sestra, a my tú energiu potom vieme aj channelovať a dostávame odpovede akoby od daného človeka. A to mi vysvetlilo ale aj ďalšiu vec, s ktorou som dosť dlho bojovala. Nakoniec som ju pustila k vode, ale teraz mám pre ňu referenčný rámec. Niekedy sa nám stáva, zase zrejme uvoľníme hlavu od všetkého toho hmotného vnímania, že sa nám vynárajú myšlienky, ktoré akoby neboli naše vlastné. Buď sú inými slovami hovorené, alebo sú vyslovene agresívne, alebo sú sprosté. Mne to často bývajú sprosté slova, ktoré ja by som v živote nepoužila. Ale vynoria sa. A my potom si myslíme, že čo sme to my za ksicht, že sme si toto pomysleli. Nie. Jednoducho okolo šla energia, ktorá v nás aktivovala spomienku na energiu, ktorá takéto niečo povedala. Rozumiete tomu dopadu? Interpretácie, obrazy sú vaše. Pocit bol ten energetický, ktorý išiel okolo vás. Zažili ste ho. To znamená, že máte dobre nastavené antenky a začínate prijímať signály. Signály mimo fyzického rázu. No a Gabriel hovorí, potom, keď máš takýto zážitok, tak sa nepýtaj, že prečo táto situácia, ale pýtaj sa, že prečo si zaregistrovala tú energiu. Pretože keby si ju nebola zaregistrovala, lepšie povedané, keby si pre ňu nebola, mala nejakú reprezentáciu alebo bola pre teba totálne bezpredmetná, tak ju nezaregistruješ. Lebo tých energií okolo teba ide stále nespočetne veľa a ty reaguješ len na niektoré z nich. Takže prečo si na tento typ energie zareagovala a kde v svojom živote momentálne môžeš tento typ energie mať? Nie tú situáciu, ale ten typ energie. Ak vás toto rozprávanie zaujalo a aj vy chcete skúsiť channelovať, mám pre vás dve možnosti. Buď priamo channeling, alebo šamanské putovanie, ktoré patrí skôr do oblasti lucidného snívania a je prípravou na channelovanie pre tých, čo sú priveľmi zakotvení v realite alebo primálo dôverujú. Obe knihy vznikli na základe kurzov, čo som viedla a obsahujú všetky potrebné cvičenia a návody, aby ste to zvládli sami. Obe knihy nájdete na www.belangelo.sk. Z času na čas robievam aj kurzy. Informácie o týchto najbližších kurzoch zverejňujem na www.belangelo.sk alebo na eprakone.org.